Ak máš pocit, že ťa umelá inteligencia a technológie predbiehajú, chill. Viem, v čom ťa nič nenahradí a čo chceme, aby zostalo vždy naše ľudské. Umelá inteligencia je čoraz rýchlejšia pri hľadaní odpovede. Ona sa vyvíja a ty sa ju učíš používať. Umelecká inteligencia pracuje s inšpiráciou, verí intuícii a učí ťa vybrať si naozaj podľa seba. Aj tá sa u teba vyvíja a môžeš ju trénovať. Workshop kreatívneho písania ťa naučí tvoriť bez blokov, veriť svojej intuícii a formulovať svoje myšlienky jasne pre seba, pre ostatných, aj pre AI. Ak máš obavu, že ty netvoríš a chýba ti kreativita, blbosť! Rozbásnil som už aj tými ITčkarov a analytikov. Počas kurzu sa rozbásnili o slnečných fotónoch putujúcich vesmírom, netušiac, že ich príbeh skončí na liste stromu, s ktorým tvoria jeden nádych pre okololetiaceho čmeliaka. Nebudem ťa otrávať gramatikou ani štilistikou. Hravou formou získaš prístup k nekonečnej inšpirácii, silnejší gut feeling pri rozhodovaní, lepšiu komunikáciu nápadov a viac chuti tvoriť. Pri práci aj doma. Klikni dole a zisti viac.